Ahojte, vitajte pri čítaní z knihy Život očami anjela. Naše prvé spoločné Vianoce. Mama ma vzala do náručia a hovorí: Katka, kukni, padá snežik, vonku je všetko biele, to je krása však. Ja spokojne vydýchnem a spolu s mamou sledujeme, ako padajú snehové vločky na dvor. Mama sa mi prihovára: O niekoľko dní budú Vianoce. Konečne budeme všetci spolu. Katka, veľmi sa teším, že si tu so mnou. Ešte viac si ma pritúlila k sebe. Ležím v postielke. Mama si myslí, že spím. No ja sledujem, čo sa deje okolo mňa. Niečo dáva na stôl, rozkladá kartóny, niečo vyberá z vreca. Čo to je? Ja idem radšej spať. Nechce sa mi rozmýšľať nad tým, čo nepoznám. Možno ma chce mama prekvapiť. Ráno mi dala mama raňajky. Zobrala ma do tej izby, kde včera robila záhadné veci. Katka, pozri, toto je vianočný stromček. Prihovára sa mi ocko a zapaluje sviečky, ktoré krásne blikajú na stromčeku. Aha, tak preto to som ja v noci nemohla spať. Premýšľala som, čo to mama robí. Mama pečie koláčiky. V kuchyni rozvoniava kapustnica. Pripravuje opekance a hovorí: Katka, dnes príde Ježiško a prinesie ti darčeky. Ja ju nevnímam, spím. Nič ma nevyruší od sladkého spánku. Štedrú večeru som odspala. Aj darčeky pod stromčekom ma počkali až do druhého dňa. Ráno nedočkavo čakám, kým mama vstane. Už ju počujem, ide rovno ku mne. Prihovára sa mi jednou krásnou pesničkou. Dobré ránko, svetlo mojich očí, dobré ránko, moja dceruška. No konečne si hore, ty spachtoš, ty nie si zvedavá na darčeky? Ja zažmurkám a už ideme k stromčeku. Tam na mňa čaká veľa hračiek. Pískací zajačík, hrkálka. No najviac sa mi páči ten stromček. Už viem, prečo má mama rada Vianoce. Celý deň som nepokojná. V noci sa mi nedá spať. Mama je so mnou hore celú noc. Ráno vstáva, dáva mi jesť. No ja nič nechcem. Vraciam. Nechutí mi. Mama, nič mi nedávaj. Prečo ma musí trápiť? Hovorí: Katka, čo je to s tebou? Čo sa deje? Je nešťastná. Včera som bola v pohode, dnes praví opak. Je večer, druhý sviatok vianočný. Mám teplotu, záchvaty neprestávajú. Ťažko dýcham. Mama ma oblieká, ocko štartuje auto, ideme do nemocnice. Mama so mnou beží rovno na oddelenie, kde som už viackrát ležala. Tety sestričky ma poznajú. Prišiel lekár a pýta sa mami: Máte odporúčanie z pohotovosti? Nie, nemáme, odpovedá mama. Nič sa nedá robiť, musíte ísť na pohotovosť a odtiaľ sa vrátite sem. Mame vyhrkli slzy z očí, to fakt. Mama s ockom na seba pozreli a šli so mnou autom ešte dosť ďaleko. Zaklopali na dvere. Ukázal sa jeden rozospatý ujo, ktorý keď ma videl, vyhrešil mamu, že kde sme boli doteraz. Ja som už naozaj veľmi ťažko dýchala. Hovorili, že ústočka má modré. Počujem sanitku, ktorá ma vezie do nemocnice a tam ma napájajú na prístroje, ktoré mi pomáhajú dýchať. Mama musela ísť domov, nepustili ju ku mne. Som sama. No ja sa z toho dostanem, chcem byť doma. Sú Vianoce, neužila som si darčeky. Krásne hračky, ktoré mi doniesol Ježiško. Kto sa s nimi bude hrať, keď nebudem doma? Mama prišla za mnou. Videla som na nej, že je vyčerpaná. Čo sa deje? Mala byť oddychnutá, veď nie som doma. No tento raz ju potrápil ocko. Keď mňa nechali v nemocnici a oni sa vrátili domov, ockovi bolo zle. Tiež ťažko dýchal.
že by som ho nakazila? Chytil niečo odo mňa? Dozvedela som sa, že aj on je v nemocnici o poschodie vyššie. Bol ma pozrieť. Prihováral sa mi. Bol smutný a veľmi slabý. Mama sa o nás veľmi bála. Chodievala do nemocnice každý deň. Silvester oslávila doma sama. Na nový rok 2002 prišla za nami. Veľmi som sa potešila. Hovorila mi: Katka, neboj sa, prídem po teba aj po ocka. Onedlho budeme spolu doma. Aj tak bolo. Mama sa potešila, keď jej ujo doktor povedal, že môže po mňa prísť. Ocko ešte zostal niekoľko dní v nemocnici. Musel sa doliečiť. Počula som mamu, ako niekomu hovorí. Stanko prekonal pľúcnu embóliu a zistili mu cukrovku. Je to veľmi ťažké. Čo bude s nami ďalej? Ako to zvládneme? Je veľmi slabý, nevládze chodiť. Konečne sa ocko vrátil domov. Aj on si priniesol veľa liekov. Musí si dávať na seba pozor. Nech sa vládze o mňa postarať. My dvaja sme prepojení. Keď je zle mne, tak je aj ockovi. Ďakujem za pozornosť a teším sa na ďalšie čítanie z knihy Život očami anjela. Ahojte.